Žírna krajina v skorej jeseni pokrytá zlatom strnísk, v zime žiariaca belosťou snehovej prikryvky, v letnom vetríku dýchajúca chlebom. Takýto opis laboreckej roviny nachádzame v publikácii, ktorá bola vydaná pri príležitosti 675. výročia písomnej zmienky o obci Vrbnica. Keď v roku 2005 jej obyvatelia oslavovali spomínané výročie, na fotografii poslaneckého zboru je jediný Róm, Ján Tokár. V dnešnom poslaneckom zbore sú výlučne Rómovia, ktorí sú od roku 2000 v obci väčšinou. To by som veľmi rada videla tú tvár, ktorá sa skrýva za týmto hlasom. Milé poslucháčky, milí poslucháči, vitajte pri počúvaní relácie Zvony nad krajinou, v ktorej vás zavedieme do obce Vrbnica. Pri jej počúvaní vás víta Dominika Baďová. Sme v Košiciach a tuto za mnou je dom, v ktorom som strávila svoje detstvo. To detstvo, tým, že sa mama s otcom rozviedli, bolo veľmi ťažké, pretože nás mama vychovávala sama, lebo sme sa presťahovali z bytu do domu, do dediny. Až dnes si uvedomujem, aké to mala mama ťažké. Jednak z toho dôvodu, že ostala sama na dve deti a musela nás vychovať. A ja jej ďakujem za to, že sa nás nevzdala. Vziať si na hlavu takéto bremeno je obdivuhodné. A dnes si uvedomujem, že ona riešila úplne iné veci. A plus do toho, keď sme zo segrou vystrajali alebo sme ju nepočúvali, tak o to ťažšie to potom mala. Ja som mame veľmi vďačná a ďakujem jej za to, že sa nás nevzdala, že to dobojovala s nami až doteraz a bojuje aj dnes. Mama, pamätáš si na to, keď som bola ešte v brúšku, aké si mala tehotenstvo? Rizikové tehotenstvo som mala vek, 31 roky, jak som bola tehotná, no bolo to dobre. Koľko som vážila? 3,20. Jaké som bola decko? No tak decko si bola dobré, decko poslušné. Za nami stále chodili deti a stále nás volali vonku. Mama nás nechcela púšťať, pretože sa o nás bála, ale dala nám takú podmienku, že dobre, že choďte, ale buďte tam len do 6. Ale ak o 6. nebudete doma, tak vás urvem. A tie momenty s tými priateľmi, kamarátmi boli v niečom výnimočné, pretože mama nevedela, kde my chodíme a chodili sme na Vinice kradnúť kukuricu. Nás tam naháňali so vzduchovkou a chceli nás strieľať a vždy, keď sme sa vrátili domov, tak sme prišli také zablatené so sestrou a my sme to vnímali ako nejaké veľké dobrodružstvo, o ktorom mama nevie. A aké to bolo, keď som potom išla do školy? Lebo vy ste ma nedali do škôlky. A prečo ste ma nedali do škôlky? No tak nebrali cigánok do školky, keď nerobila, ne? Nerobila som. No a nezobrali ťa do školky kvôli tomu, že som bola ako na sociálke. Po materskej na sociálku som robotu nemala, ne? A už to nebol? O ňom sa nebavíme, dobre? A keď sme potom sa sem nasťahovali, ja som išla do základnej školy. Jak si to celé zvládala? Ako myslíš, že sama? No tak dalo sa to zvládnuť, ale bolo to ťažké. Veď vieš, boli ste malé obidva a vtedy nás opustil. Vzduchol. Sú veci, ktoré človek vie odpustiť a sú veci, ktoré človek odpustiť nevie. Ja som sa dlho vysporiadavala s tým, čo nám otec urobil, že nás opustil. Stále som to akoby riešila v hlave, že čo sa tu vlastne stalo a prečo som zrazu sa ocitla u babky. Ten otec nám vždy niečo so sestrou sľuboval a nikdy to nesplnil. Vždy nám hovoril, že kúpim vám bicykle a budeme chodiť na prechádzky spolu a budem vás učiť akože bicyklovať sa.
A my sme tak čakali na to. Tie bicykle nám nekúpil dodnes, ale už sme si ich kúpili aj sami. A žiť v takom pocite do 7 rokov, až kým sa mama s otcom nerozišla, tak to je pre decko niečo, čo proste nevie zvládnuť. Otca si predstavujem, ako stojí vo dverách a mama na ňo kričí a hovorí mu, aby už prestal chodiť preč a začal pracovať, aby sa o nás staral, aby sa nám venoval častejšie. Ja tam tak stojím pri tých dverách, pri nohách mojej mamky a hovorím jej, aby ho nechala tak, aby sme išli do izby a aby šiel preč. No ja si až veľmi dobre pamätám, aký ťažký život som s ním mala. No a to sa potom so mnou nieslo veľmi dlho, v podstate celý život. Až prednedávnom som si začala uvedomovať, že takto už nemôžem fungovať. A hľadala som spôsoby, ako vlastne vyriešiť v sebe ten problém, pretože ovplyvňovalo to jednak moje vzťahy s mužmi. Neverila som im. Začala som to postupne meniť. Jedným takým veľkým krokom bolo pre mňa odpustiť tomu otcovi. A druhým krokom bolo povzniesť sa nad to všetko, čo sa mi stalo. A teraz je to už lepšie, pretože to už mám vysporiadané. Amare ránia teraja, mište avľan pašo adadive sutno romano magazínos. Miro nauhin Dominika Badžová u Avava Tumenca. Kedy, keď toto tak mi povedia, že videli ju v telke, čo ja ju nevidím. Hovorím, kedy? Tak vtedy a vtedy. Že ťa zastavia a si povedia, že ma videli. Hej. Teším sa z toho. No tak málo ktoré rómske decko dosiahne tak vysoko. A teším sa z toho. Proste som na ňu pyšná. Môžem povedať, áno, je to moja dcera. Vždy, keď sa vraciam domov, tak mama sa strašne teší a vždy mi hovorí, aby som už nikam nechodila. A ja som zase človek, ktorý má rád veľké mestá, rád cestuje, spoznáva nových ľudí, iné kultúry a to medzi nami tvorí akúsi priepasť. Ona nevie, akým životom žijem ja, a ja neviem, akým životom žije ona. To sú tie čierno-biele svety. Z toho čierneho sveta sa vlastne vieme vymaniť, ale musíme spoznávať ten biely svet, tú majoritnú spoločnosť. Haló? Čau. Ahoj. Čau. Čo, ja som v Košiciach. Ty si v Košiciach? Hej. Som pri dome svätej Alžbety. Prídeš sem? Vieš čo, ja idem teraz z práce, ale donesem kávu. No dobre, jasné. Dobre, tak ťa čakám. Čau. No čau. Ahoj. Čau, ahoj. Donesla som ti kávičku. Si jaká zlatá. Táto je tvoja. No, nech sa páči. Aká je? Čo tam je preso? Cappuccino. Cappuccino? Asi. Dobre. Ako sa máš? Ujde to v celkom pohode. A ty čože si tu na? Vieš čo, dokončila som si nejaké veci. Že si mala prísť až budúci týždeň. No hej, ale tak som tu. Že nie si rada? Tak na Košice, alebo ja neviem. Na zdravie. Čo? Tak čo, ideme sa prejsť? Vieš čo? Tak poďme. Dobre. Dneska spíš u mňa ináč. Vážne? No, nevieš o tom? Dobre, tak si dáme víno a Dobre. pozrieme si nejaký film. Ináč mám psa. Volá sa Elliot. Ja zomrem.
Dominitka, kde to sme? Na základnej škole, kde som chodila 10 rokov. Ideme sa tam pozrieť? Áno. Celkom zaujímavá trieda. Sem som chodila do školy. No nie si z toho nejak nadšená? No nie som, lebo keď som nastúpila do prvého ročníka, tak ma dali do rómskej triedy. Tam nás už čakali starší spolužiaci, ktorí mali 8 až 9 rokov, lebo poprepadávali z ostatných ročníkov. Vás tak spojili všetkých dokopy. A ja som sa niekedy tých starších spolužiakov aj bála. A jak v takej triede prebiehalo vyučovanie? Veľmi ťažko. Sme boli segregovaní od nerómskych žiakov. Keď som chodila ešte do základnej školy, tak sme chodili všetci do jednej triedy s cigánami, s Rómami. A prečo nás nedali do gadžovskej triedy? No však rómske triedy doteraz existujú. To je rozdiel. To nechceli bieli, ako rodičia nechceli, že by cigáni s nimi chodili do jednej triedy, nie? No a tak to je doteraz. My sme boli v tom prvom ročníku a oni nás nechali ešte prepadnúť. My sme vlastne prepadli. To z akého dôvodu? Ja neviem. Ja si myslím, že to bolo z toho dôvodu, že tam boli aj tí starší žiaci, ktorí už mali byť druháci alebo tretiaci. Že to bolo vlastne kvôli ním. A brali vás všetkých dokopy, tak? No, brali nás všetkých dokopy. Prišla cez dediny, väčšinou pochádzaš z dobrej rodiny. Na celom stanici svoje vidiny. Prečo sa tváriš, keď si není hore, ťa nič není tvoje? Aby si zdrchla do rána, aby si vedela, na čo sa hra si banula. A máš ťažké srdce na túto školu? Nie, lebo to bol taký, povedzme, pre mňa tvrdý základ. Ťa to tak posilnilo? Áno. Potom, keď sa vlastne menilo na škole vedenie, tak kvázi začali sa rušiť tie rómske triedy. Je to tak v súčasnosti u mňa, že ja sa na sebe sama cítim, že proste nejaké veci sa už nedajú dohnať. Že proste ten základ, keď nedostaneš, keď si malá, tak potom sa to ťažko doháňa. Niekedy si tak poviem, no to je tou školou, to je tým základom, že to tak je. Ale snažím sa to dohnať, vždy doháňať. No ale skončilo to dobre, pretože jedna naša vychovávateľka, pani Telehaničová, si ma tak všímala. Prišla za mnou a mi povedala, že Dominika, ty môžeš ísť aj na strednú školu, pretože ty na to máš a môžeš si podať prihlášku len na 2 školy. A jedna bola cestovný ruch a druhé bolo konzervatórium. No a keď som prišla domov, tak som to povedala mame a mama, že Ježiš, je super, že dobre, tak pôjdeme na talentovky. Potom po základnej škole si ma odniesla na talentovky na Exnarovu. Jak ťa to napadlo ma tam odniesť a prečo? Ty si chcela ísť do tej školy, nie? No ja som chcela ísť. No ja som ťa kvôli tomu odnesla, aby si vychodila gymnáziu a aby si mala lepší život, jak ja som mala. A máš? Máš? Mám. Hovorí sa, že človek zažije najkrajšie chvíle svojho života na strednej škole. Podobne to bolo aj u mňa. Musím povedať, že táto škola mi dala naozaj veľmi veľa. Veľa inšpiratívnych chvíľ s profesormi alebo so spolužiakmi. Toto štúdium som ukončila absolutórium a titulom Dis Art. Tak, otri. Amare kuģiraņale tirajale, mište avļan pašo atadive sutno magazínos. Miro Nauhin, Dominika Badžová u Avava Tulenca. Ako som sa dostala k tejto práci? Myslím, že to začalo asi v roku 2017, keď som skončila strednú školu a tam som sa vlastne rozhodovala, že či pôjdem ďalej na vysokú školu, alebo či pôjdem pracovať. Ale mne to nedalo, ja som sa prihlásila na tú vysokú školu. Bola som na príjmačkách na herectvo a nevzali ma. Tak som si našla obyčajnú prácu v obchode a tam som vlastne strávila rok. A potom som si všimla na internetovej sieti, že Ferko Balok zháňa hercov do svojho ochotníckeho divadla. Tak som tam šla
Bol tam on s nejakými svojimi kolegami a vyberali hercov. Našťastie nás zobrali všetkých a zahrala som si v Mastnom hrnci, zahrala som si v Svadbe od Čechova. Vy vôbec nepocestujete. Prečo? No preto, lebo by to bolo zbytočné. Vy ste totiž nikdy neboli vymenovaní za ministra, pán profesor. Stal sa to omyl. Čože? No. V tom Mastnom hrnci, tak tam som si pozvala Janku Gáborovú Krokovú z dokumentačného rómskeho centra z Prešova. Ona sa prišla na to predstavenie pozrieť a Janka ma hneď potom na to oslovila na spoluprácu tu v Slovenskom rozhlase. No a tam som sa vlastne zoznámila s pani Mojžišovou. Tá ma oslovila, že či nechcem chodiť nahrávať rómske slovo do Slovenského rozhlasu. Tak som si povedala, že áno, skúsim to. Ale bolo to tak, že ja som mala začať v rómskom jazyku. A tým, že rozmýšľam v slovenčine, tak som to mala potom o to ťažšie. Začínala som tým, že som čítala rómske texty a potom sa odvysielali. Ďalší krok bol ten, že som začala nahrávať v teréne. Môj prvý rozhovor bol s Ferkom Balogom. A možno to bol ten prvý moment, kedy ma to fakt začalo baviť. A stále som chcela nahrávať viac a viac. Moja prvá televízna reportáž ma zaviedla pod Tatry do malebnej obce v okrese Poprad. Moje kroky viedli práve na obecný úrad v Hranovnici, a to na stretnutie s rómskym starostom Vladimírom Horvátom. Keď som pracovala v rozhlase, tak som ešte stále chodila k Ferovi Balogovi na skúšky do divadla. Na jednej strane stal rozhlas a práca v rozhlase a v televízii a na druhej strane bolo to divadlo. Tam som potom rozmýšľala, že či chcem ostať pri tej práci v rozhlase, alebo že či ísť a splniť si svoj sen. Povedala som si, že skúsim niečo, a poslala som si prihlášku na vysokú školu. V podstate o tom vedel iba jeden človek, Andrea. Keď ma vzali, tak som to ešte nikomu nepovedala. A rozmýšľala som, že či do toho ísť alebo nie. A odišla som. Samozrejme, že som sa o tom ešte zhovárala s ľuďmi z Prešova. A oni mi tiež povedali, že Dominika, to, že odídeš, neznamená, že si pre nás skončila, že pokojne choď. A my vieme, že sa vrátiš a že budeš stále pre nás robiť a budeš nám pomáhať, takže pokojne choď, my ťa podržíme. No a v podstate Kristína Mojžišová bola až tretia osoba, ktorej som to povedala, lebo som ju nechcela sklamať a myslím, že som ju ani nesklamala, pretože to, ako sa držím tu v Bratislave, tak z veľkej miery vďačím aj jej a hlavne z toho morálneho hľadiska, že vždy, keď jej zavolám a poviem jej o nejakom probléme, tak proste mi poradí, pomôže. Konečne skončili všetky obmedzenia a my môžeme chodiť do školy. Toto je moja škola. V roku 2019 som nastúpila na Vysokú školu muzických umení a študujem odbor vedy o umení a kultúre. No a môjim takým cieľom je urobiť výskum na rómske divadlo. Ďalším môjim cieľom bolo napísať dramatický text na motívy Eleny Lackovej. Poslala mi aj ten text a rozhlasovú verziu. Tak som jej povedal, že Dominička moja, ja naozaj nemám skúsenosť až takú, že by som dokázal urobiť z nejakého textu rozhlasovú verziu. Čiže aj pre ňu boli to premiéry v podstate, ale zároveň aj pre mňa. Aj pre mňa je to premiéra, pretože prvýkrát v živote robím projekt taký, kde pracujem s textom, ktorý má byť rozhlasový. A uvidíme, ako to vypalí. Dúfam, že to bude ľuďom páčiť a to vie možno, že budeme robiť na podobných projektoch aj ďalej.
Prechádzame pomaly na ďalšiu kategóriu v písanej žurnalistike, a to je rozhovor. Do tejto kategórie autori poslali vyše 40 prihlášok a cenu príde odozdať a víťaza vyhlási pani Olga Ďarfášová, uznávaná sociologička, vysokoškolská pedagogička a členka poroty. Víťazom kategórie rozhovor je séria rozhovorov nielen s Rómami a Rómkami v rómskych novinách Romano Nevolil, Rómsky nový list. Nezávislé kultúrne spoločenské noviny Rómov na Slovensku. Šéfredaktorom novín je Roman Čonka, ďalšími autormi a autorkami rozhovorov sú Braňo Lach, Jana Gáborová-Kroková, Dominika Bažová, Tomáš Sivák a Roman Gorol. Ich práca je dôkazom toho, že kvalitná a spoločensky zodpovedná žurnalistika sa dá robiť aj v oveľa skromnejších podmienkach, než aké majú redakcie prominentných periodik v hlavnom meste. Porota však okrem profesionality, vysokého štandardu jazyka a štilistiky či výberu zaujímavých respondentov zhodnotila aj spoločenskú závažnosť tém rešpektovania ľudských práv, tolerancie a ľudskej dôstojnosti. Ocenené rozhovory sú tiež prínosné v boji proti stereotypnému vnímaniu rómskej menšiny. Takže gratulujem aj za mňa. Dobrý deň všetkým. Dovoľte mi, aby som sprostredkovala myšlienky nášho tímu. Žurnalistiku nerobíme pre novinárske ocenenia. Hlavne tá národnosť má svoje špecifiká. Nie je to hlavný prúd, nie je to bulvár. Svojho čitateľa si musíme hľadať. Sme menšinový obsahom aj zdrojmi na naše fungovanie. Ja som vlastne tretia generácia, ktorá píše pre Romano Nevolil a je to niečo, čo ma obohacuje pri každodennej činnosti, pretože každý z nás pracujeme niekde inde a prispievame do novín len externe, ale tie noviny vlastne píšu našu históriu. Ty by si čo chcela potom po škole robiť? Ešte nad tým uvažujem a rozmýšľam, že čo po bakalárovi, či zostanem alebo skúsim nejaký iný odbor, lebo ma zaujímajú aj iné veci. Chceš ostať po bakalárovi na magistrovi? Uvažovala som nad tým, ale ešte som v takej fáze, že ešte sa stále rozhodujem nad tým, či zostať na škole alebo odísť do zahraničia. A tam by si čo robila v zahraničí? Mojím takým asi tretím snom je pracovať s malými deťmi. A že mimo divadlo? Mimo divadlo. A ísť tak dobrovoľníčiť, pomáhať deťom, učiť ich všetko a možno s nimi aj urobiť nejaké divadlo. Proste to by ma tak zaujímalo, lebo to je také čisté. V podstate moja vízia do budúcna je tá, že ja by som na jednej strane chcela stále pracovať s Rómami a pre Rómov, respektíve chcela by som sa venovať rómskemu divadelníctvu, rozpracovávať témy a nastoľovať celej spoločnosti nejaký výkričník alebo otázky a otvárať tie témy, ktoré sú často vnímané ako tabu. Ale na druhej strane si hovorím, že som človek, ktorý nerad zostáva na tom istom mieste, som človek slobodný a to, ako sa rozhodnem potom neskôr po škole, je ešte otázne. Ja fungujem v živote tak, že mám vždy nejaký plán a nie jeden, mám niekoľko plánov, pretože musím vždy rozmýšľať dopredu, a niekedy aj 2-krát, 3-krát, aby som sa potom neocitla v nejakej tiesni alebo na tej hranice, že už neviem, čo ďalej. Takže čo sa týka mojej budúcnosti, tak mám niekoľko cieľov, ktoré by som rada splnila. Mám niekoľko cieľov, ktoré mi núkajú ľudia okolo mňa. Ale to, že či ich ja budem vedieť splniť, ich očakávania, to neviem. Ja sa vždy riadím svojim srdcom a nerada robím veci na silu, pretože ak robím veci na silu, tak sa niekedy ocitnem tam, kde nechcem. Dôležité je veriť v seba samého a to je, si myslím, asi najdôležitejšie.